Takže máme skupinu nových inovatívnych liekov, ktoré sa začínajú používať v klinickej praxi a tie majú či už v písomnej informácii alebo v súhrne charakteristických vlastností taký čierny trojuholník, hneď na začiatku na vrchu prvej strany je v ľavom hornom rohu. A lieky, ktoré sú označené takýmto trojuholníkom, podliehajú prísnejšiemu sledovaniu, čo sa týka bezpečnosti a prísnejšiemu sledovaniu ohľadom zberu nežiaducich účinkov. Takže ten pacient má tú bezpečnosť v tom, že v prípade, že by sa niečo vyskytlo závažnejšie, tak tá reakcia je oveľa rýchlejšia a flexibilnejšia.